Tak aby bolo jasné, už aj vedci zistili to, čo som ja dokázal na svojom tele uzdraviť sa sám. Bez akýchkoľvek liekov a lekárov. Či už pohybové ústrojenstvo, alebo balans. To je v strednom uchu, sú tie lieska, ktoré mi vypadli a ja som sa uzdravil vlastne pomocou toho, ako som začal robiť veci okolo seba, ako som začal rozprávať a ako som začal konať a myslieť. Je tam jedno video, ktoré som preložil. V ňom je jedno dieťa, to je Soul Seed, ktoré nám ľuďom pomáha pochopiť, ako sa tu má žiť na tomto svete, na Zeme guli. A ešte jedna pani, ktorá rozpráva o tom, že je to vedecky dokázané, že keď sa rozprávaš so svojimi orgánmi, tak sa uzdravíš. Tak si to pozri, ak chceš. Ahojte. Tvoja duša je to, kým v skutočnosti si. Duša je to, čo ťa živí. Duša je to, čím si a aké je tvoje vedomie. To je to, kde v skutočnosti žiješ. To sú aj tvoje orgány, ktoré sú tiež živé. Takže každý orgán je živý samostatne. A tiež aj krvné bunky tiež sú živé. Všetko, dokonca aj kosti. Takže môžeš hovoriť so svojimi kostiami a môžeš hovoriť so svojimi orgánmi. Povedzme, že niekto má určitú chorobu na časti svojho tela. Hovorí s ňou a dáva jej lásku a uzdravenie. To nemusí vždy fungovať, ale tvoje orgány to skúsia. Keď sa necítiš dobre, necítia sa dobre. Takže tvoje orgány sa chcú cítiť dobre a chcú prežiť a uzdraviť ťa však. Áno, to sa teraz deje. Naozaj nadšená, pretože sa teraz vedecky dokazuje, že rozhovor s tvojim telom môže zmeniť tvoje zdravie rýchlejšie ako užívanie doplnkov, liekov a tak ďalej. Takže na Harvardskej lekárskej fakulte psychoneuroimunologický tím vykonal veľmi zaujímavý experiment. Nechali dobrovoľníkov hovoriť so svojím telom doslova veci ako sú. Si v bezpečí, uzdravuješ sa, dnes si viedol dobre. Po 2 týždňoch skenery ukázali merateľný pokles len z rozprávania sa s telom a príznaky zápalu sa znížili. Netestovali žiadnu mágiu. Testovali spätnú väzbu.